Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jedkým. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pri tom stránku JavaScript Info. Pokračujeme prechádzaní príkladmi na prototypovú dedičnosť. Dnešná úloha, vyhľadávací algoritmus, má dve časti. Máme objekty. Prvým objektom je hlava. Okuliare. Objekt hlava má jednu vlastnosť okuliare a hodnotou tej vlastnosti okuliare je číslo 1. Takže máme ako keby jedny okuliare. Potom máme objekt stôl, ktorý má vlastnosť pera, počet pier 3. Na stole sú 3 pera. Potom máme objekt posteľ, ktorý má až dve vlastnosti. Počet prikrývok 1 a počet vankúšov 2. Tu mi chýba rovná sa. A potom ešte môžeme mať objekt vrecko, vlastnosťou peniaze 2000. No a máme prvú úlohu, máme použiť proto na priradenie prototypov takým spôsobom, aby keď sa vyhľadávala nejaká vlastnosť, tak sa vyhľadávala po ceste vrecko, posteľ, stôl, hlava. Napríklad vrecko pera sa nájde v stole a posteľ okuliare sa nájde v hlave. To znamená, že tu pridáme proto posteľ, čím určujeme pre vrecko prototyp posteľ. Posteľ bude mať prototyp stôl a stôl bude mať prototyp hlavu. Tým by mala byť prvá úloha splnená. A druhou otázkou je, že čo je rýchlejšie? Získať počet okuliarov v vrecko okuliare, tak naskôr vyhľadávame okuliare vo vrecku. Potom v posteli, potom v stole, potom v hlave. Takže 1, 2, 3 sú ako keby 4 kroky. A druhá možnosť, hlava okuliare. To nájdeme hneď. Takže zdalo by sa, že nájsť okuliare v hlave je rýchlejšie, ale treba brať do úvahy aj vyrovnávaciu pamäť. Takže v konečnom dôsledku to bude rovnaké, pretože JavaScript si ukladá medzi výsledky do vyrovnávacej pamäte. Takže keď bude druhýkrát vyhľadávať vlastnosť okuliare vo vrecku, nemusí prejsť túto celú cestu, ale nájde ich hneď. Spustíme si Lite server, ktorý som si nainštaloval pomocou
npm a vyskúšame, či má objekt vrecko prístup k vlastnosti okuliare. Je to tak, hodnota vlastnosti okuliare je číslo 1. Takisto ako aj pre hlavu, kde sa tie okuliare, kde sa tá vlastnosť okuliare priamo nachádza. No a ešte si pozrieme podrobnú odpoveď na tú druhú otázku. V moderných engine-och, múdro naprogramovaných, s ohľadom na výkonnosť, nie je rozdiel, keď berieme si vlastnosť z objektu alebo jeho prototypu. Zapamätajú si, kde vlastnosť našli a pri ďalšej žiadosti to využijú. Napríklad v spomínanom príklade vrecko.okuliare si zapamätá ten motor, ten javascriptový engine, že našiel okuliare v hlave, pri ďalšej žiadosti bude hľadať okuliare priamo tam. Sú tieto motory dostatočne múdre na to, aby aktualizovali internú cache, čiže internú vyrovnávaciu pamäť, ak sa niečo zmení. A takže táto optimalizácia je bezpečná. Ďalším príkladom, ďalšou úlohou je úloha s názvom, kde sa to zapisuje. Môžeme toto všetko zmazať, aby sme nemuseli meniť index HTML s odkazom na 1.js. Kde sa to zapisuje? Máme králika, ktorý dedí zo zvieraťa. Ak zavoláme králik je, ak zavoláme metódu králik je, ktorý objekt získa tú vlastnosť plný, alebo nazveme to, že najedený. Zviera alebo králik. Takže nech zviera je objekt. Ktorý bude mať metódu je, ktorá nastaví vlastnosť najedený na pravdu. Pridáme si aj objekt králik, ktorý nemá nič vlastné, žiadnu vlastnosť, žiadnu metódu, len dedí zo zvieraťa. No a zavoláme hneď tú metódu je z objektu králik. Otázkou je, v ktorom objekte sa objaví tá vlastnosť najedený nastavená na true. V králikovi alebo v zvierati. Sme si povedali, že pri this, ak ide o volanie metódy, tak this sa vždy odkazuje na objekt, s ktorým tú metódu voláme. No a voláme ju z objektu králik, takže toto bude králik najedený pravda. Takže tá vlastnosť najedený sa objaví v objekte králik. Uložíme, obnovíme, zobrazíme si objekt králik. Vidíme, že má vlastnosť najedený nastavenú na pravdu. Môžeme si zobraziť aj objekt zviera. Má iba metódu je, to znamená funkcia. Odpoveď je králik. Je to preto, že this je vždy objekt pred bodkou. A objekt pred bodkou bol králik.
Vyhľadávanie vlastností a vykonávanie tej metódy sú dve rôzne veci. Metóda králikie sa nájde v prototype, ale vykonáva sa STIS nastaveným na králika. A je tu ešte posledný príklad. Prečo sú obaja škrečkovia najedení? Máme dvoch škrečkov, rýchleho a lenivého. Obaja škrečkovia dedia zo všeobecného objektu škrečok. Keď sa jeden z nich naje, tak aj v bruchu druhého sa objaví to jedlo. Prečo? A ako to môžeme opraviť? Tak vytvoríme si objekt škrečok. Tento objekt škrečok má žalúdok, ktorý predstavuje prázdne pole. A má metódu je jedlo. No a keď túto metódu zavoláme, keď akože škrečok niečo zje, tak vložíme do žalúdka metódou push to jedlo. Metódou push pridáme na koniec pola to jedlo. Pridáme si škrečka menom rýchlik. Môžeme ho nazvať tak. Nemá vlastnosť, nemá vlastné vlastnosti ani metódy, dedí zo škrečka. Podobne aj škrečok lenivec. Bude mať prototyp objekt škrečka. Rýchlik je šikovný, nájde si jedlo, zje jablko. Zistíme si pomocou zápisu do konzoly obsah jeho žalúdka. Takže dáme rýchlik, bodka, žalúdok. Či bude mať v tom žalúdku to jablko. Potom si zobrazíme obsah žalúdku aj pre lenivca. Ktorý nič nejedol. No a prekvapujúco sa to jablko objaví aj v tom druhom žalúdku. Takže lenivec uložíme, obnovíme. A vidíme, že jablko je v oboch žalúdkoch. Ako je to možné? Ideme to skúmať. Takže voláme metódu je pre objekt rýchlik a argumentom tej metódy je reťazec jablko. Rýchlik nemá túto metódu, takže ju ide hľadať v svojom prototype. Tú metódu nájde a v tej metóde sa hovorí, že nájdi žalúdok, nájdi pole žalúdok pre objekt rýchlik. Tak rýchlik sa pozrie do svojho objektu, žiadne pole žalúdok tu nevidí. A nájde to pole v svojom prototype, takže prvá časť úlohy, to vyhľadávanie je splnená. A druhou časťou je vlož tohto pola jedlo. Takže to jablko
sa vloží do tohto pola, ktoré sa nachádza v škrečkovi. Tak preto potom ten prvý lok vypíše, že v žalúdku rýchlika sa nachádza jablko, pretože je to žalúdok toho škrečka. Teraz sa venujeme tomu druhému logu. Objekt lenivec zistuje hodnotu vlastnosti žalúdok. Objekt lenivec túto vlastnosť nemá, tak ju hľadá v svojom prototype. No a v prototype už je v tom poli žalúdok vložené jablko. Preto má v žalúdku jablko aj lenivec, hoci nič nejedol. Ako to upravíme? Upravíme to tak, že musíme pridať pre každý objekt vlastný žalúdok, čo je úplne logické. Zvieratá nemajú spoločný žalúdok. Takže lenivec bude mať žalúdok a bude mať žalúdok aj rýchlik. Vložíme, obnovíme. No a teraz vidíme, že jablko sa nachádza iba v žalúdku rýchlika a nie v žalúdku lenivca. Ako to funguje teraz? Takže voláme metódu je s argumentom jablko pre objekt rýchlik. Rýchlik túto metódu nemá, tak ju hľadá v svojom prototype. Musí si ten objekt rýchlik nájsť žalúdok, pretože this je teraz rýchlik, takže vyhľadáme vlastnosť žalúdok v rýchliku. Tento raz už tú vlastnosť žalúdok rýchlik má, takže vloží ten reťazec jablko do svojho žalúdka. Tak sa táto vlastnosť v škrečkovi nemení. Tak môžeme to urobiť ešte tak, že aj lenivec konečne niečo nájde. Takže lenivec je a dáme mu nech zje. Dajme tomu hrušku. Lenivec. Tak lenivec zjedol hrušku a dáme si zobraziť jeho žalúdok. A v žalúdku lenivca sa objavila hruška. V žalúdku rýchlika stále zostáva to jablko a žalúdok škrečka je prázdny. Navrhovaným riešením je, že toto zmeníme na jednoduché priradenie. Takže nepoužijeme metódu push. Dáme to, že do pola vložíme to jedlo. Takže dáme preč žalúdok z rýchlika, dáme preč žalúdok z lenivca, uložíme, obnovíme a tento raz je to správne. Prečo? Pretože teraz ten riadok 4 nevyhľadáva žalúdok v prototypovom reťazci, ale priraďuje k vlastnosti žalúdok v pole, do ktorého vloží prvok jedlo. A to je veľký rozdiel. Ako sme si hovorili v teórii prototypovej dedičnosti, prototypová dedičnosť má vlastne význam iba pri vyhľadávaní nejakej vlastnosti. Keď priraďujeme, nastavujeme nejakú vlastnosť, tak vtedy sa pracuje hneď na úrovni daného objektu. Keď zavoláme metódu je na objekte rýchlik, tak this bude rýchlik a tento riadok hovorí nastav v objekte rýchlik vlastnosť žalúdok na jedlo. Takže keby sme si teraz zobrazili objekt rýchlik, tak vidíme, že tá vlastnosť žalúdok sa objavila priamo v objekte rýchlik. No a podobne, keby sme zavolali
lenivca. Aby zjedol niečo. Opäť mu dáme tú hrušku. A zobrazíme si ten objekt lenivec. Tak aj objekt lenivec už má žalúdok. V tom žalúdku má hruška. Zatiaľ čo objekt rýchlik má v žalúdku jablko. A keď si pozrieme prototyp, tak ten má prázdny žalúdok. Rovnako to bude aj tu, lebo lenivec a rýchlik majú rovnaký prototyp. Takže toto je druhé riešenie, že nevyužijeme tú metódu push, ale priamo priradíme. A pri priamom priradení sa tá vlastnosť žalúdok nevyhľadáva, ale hneď sa vytvára priamo v objekte, ktorý tú metódu je volá. No ale je to aj tá druhá možnosť, keď chceme tú metódu push použiť, a vtedy musíme pre každý objekt vytvoriť vlastný žalúdok.